Keď sa povie slovo pyramídy, každý si vybaví tie egyptské. Je jasné, že práve oni sú tie najznámejšie, no ani zďaleka nie sú jediné. Pyramídy sa stavali všade po svete, napríklad Číne, Indii a mnohých ďalších krajinách. Jedna bola len nedávno objavená v Bosne. Všetky sú podobného tvaru a zaujímavosťou je, že každá civilizácia, ktorá ich stavala, bola vyspelejšia oproti ostatným. Význam všetkých týchto monumentov nie je tak celkom známy, avšak tie v Gíze podľa mytológie slúžili ako hrobky pre faraónov a ich posmrtný život. Najväčšia Chufuvova pyramída má výšku skoro 140 metrov a bola najvyššia stavba sveta, dokým ju neprekonala Lincolnova katedrála postavená v roku 1300. Odhaduje sa, že je tvorená 2 miliónmi až 400 000 blokmi, o váhe približne 3 tón. Teraz vás možno napadlo, ale Juraj, ako zoberieš 3-tonový kameň a položíš ho do výšky 140 metrov? Odpoveď nie, nikto nevie. Čo je ešte viacej metúce je fakt, že pyramídy sa údajne dokončili asi za 20 rokov. Po spravení jednoduchých matematických počtov zistíš, že každý minimálne 2,5 tonový kameň musel byť vyťažený, orezaný, transportovaný, vynesený do veľkej výšky a položený tak precízne, že sa medzi ne nevojde ani kreditka každé 4 minúty. S niečím takýmto by sme mali problém aj dnes s použitím žeriavov, veľkých zariadení na ťaženie, píl, kamiónov a tak ďalej, zatiaľ čo oni to zvládli s lanami, sekáčikmi a kladivkami. Ďalšia zaujímavosť je, že miesto, kde je pyramída postavená je tak rovné, že rozdiely po celej dĺžke sú menšie ako centimeter a spravili to pred 5000 rokmi. Pyramída je taktiež skoro perfektne orientovaná na svetové strany s odchýlkou len 0,003 stupňa. Geografická koordinácia Chufuvovej pyramídy je 29,9792458 stupňov severne a 31,134658 stupňov východne. Na tom by nič výnimočné nebolo, ak by sa čísla 299, 792, 458 presne nezhodovali s rýchlosťou svetla. Je naozaj mizivá šanca, že by toto bola náhoda. Možno keby tam bola nejaká iná budova, by sa to dalo prehliadnuť, ale pyramída? Zo všetkých vecí, čo som vám povedal, vám musí byť jasné, že toto nemohla spraviť primitívna civilizácia, aké boli vtedy bežné. A to som ani zďaleka nespomenul všetky zaujímavosti ohľadom týchto pyramíd, je ich o mnoho viacej. Takže kto postavil pyramídy? Povedal by som jednoducho Egypťania, no má tu jednu mužku. Egypťania zachovávali presné záznamy všetkého, čo robili. Každého kráľa, čo mali, každú vojnu, čo bojovali a každú stavbu, čo postavili. Ale nikde sa nepíše o tom, ako boli postavené pyramídy. Samozrejme to stále s najväčšou pravdepodobnosťou postavili oni, no jedno je isté. Musel to spraviť niekto veľmi vyspelý, s pokročilými znalosťami matematiky a astronómie. To, ako presne to spravili, zatiaľ ostáva záhadou.